tak si myslím, že dneska bol zápas viac bojovný. Chýbala tomu kvalita. Bolo zbytočné veľa pozahádzovaných lôb, veľa technických, úplne zbytočných, jednoduchých chyb. Ale chlapci to aspoň kompenzovali s tým nasadením, že chceli tento zápas vyhrať. Ako sa vám chytalo? Tak, môžem povedať ten začiatok, taký trošku neistý, ale už potom, jak tie 2-3 lopty sa som chytil, a tak už taká istota trošku prišla, ale vidno, že tam bol tréningový výpadok, takže len dúfam, že to bude lepšie.